a dneska si zahrajeme Rivals len. Ako vidíte, strašne mi to čaká, takže strašne nám to pôjde. No, takže fú. Však nesekaj, prosím. Nesekaj! A teraz dúfam, že sa mi povedie ten trik. Takže čo si zeberieme toto. Samozrejme, toto si môžete kúpiť za 1000 Robuxu, ale ja toto nechcem. Akože môžem odpaľovať ľudí, ale to nejde, kúkajte. Napríklad kúkajte. Bum, idete tuto a kúkajte, počkaj. Tak. A proste keď pôjdete, no tak ho ani neodpálite. Počkaj, akože, vidíte? Tuto proste ani neodpálite. Hej kámo, ja by som chcel mať emote, že Elko by som chcel mať emote. To by bolo mega dobré, keby som mal Elko, ale emote. No, seká to dosť, no. Tvoríme niekde portál. A idem sem. Už sa spravili. Nebol jeden tuto. Tak, a to by sme sa mali spraviť. Úplne na kraja mapy. Kámo. No dobre, takže ideme si dať jedna vena. Jo, a keby ste nezabudli, máme tento na snajperku. No, máme tento, ale mne sa asi páči tento. A tak keď chcete, tak dáme tento. Ako sme mali v minulej časti. Ja to teda. Ale dneska by som dal ranked. Takže Elo. Ja by som dal, že 3v3. Nech mám nejakú šancu. Počkej, čo mi tam padne? Dúfam, že na snajperku. Na noži golbal. No, tak potom si to dám. Sa nezabanujú nožík, lebo keď zabanujú nožík, no tak som v prdeli. Ale chcel by som mať nož karambit. Teraz z tých najviac populárnych nožov, aj Balizón je dobrý. Yes, construction. Takže ideme na to. Budem o tu kecaný. Yes! Nie je snáper, zabanovaná. Tak. Ups. Tak a tak. Ježiš, ja som si nedal nož. Ale dobre, má štít. To je lepšie. Akože, ja neviem, či je to lepšie. To čo mám za tým?
Ty kokos. Niekto tu má skin. Niekto tu má skin na RPGčko, že? To robí. Nerob. On má candy karambit. On má ten vánočný karambit, kámo. Kámo. Yes, on má vánočný karambit. To je fér, kámo. No není fér. Tak. Oh no! Kámo. Jo. Čo? Ne. On kámo. Ale však keď má reálne toto. Reálne keď má takéto zbranie. Nepôjdu hneď k nám. Hej, dobre. Ja si dávam tiež nožík. Ale kámo, týpek, že má karambit. Potlesk. No, tak má dosť robuxov, no. Prosím, daj ho, yes! Dali sme ho. On si bere nožík, ja si berem nožík. Kámo, keď... Je! Ne! Kámo! Však to je fér. Však som mu dal. Jemu to ide. Jemu to iba ide. Počkaj, nie. Toto kles? Asi nie. Tri, dva, jedna. Kamo. Nie fér, nech sa na to postará. Au. Chcel som... Čo sa lakol? Dobre. Oh no. Ah! Ne. Nice. Snipol som ho. Kam už ide? Už ide? Keď ho môžem takto dať. Možno... on sem hodil. On sem to hodil. Tak. Už sem ide. No poď. Vidíš asi... Au, dobre. On je už dali, yes. Počkajte. On sa hneď pôjde, to je mega napadne. Takže to ľudia nerobte. Už tu začína streľba. Už tu začína. OK. Tu mám dosť. Jaký bajk.
Ah, shit. Here we go, okay. Dobre. Čo tam kempíš? To je strašne nápadné. Oh no! Nee! Kámo. Ale on mal reálne laken. Podľa mňa. Tak toto bude najlepšie. Prosím. Tak to je nevdet. Si ma nevidí. Štyri, kam. Kam. Oh no. Nee! Kámo. Ja som ľudia návod zabudol. Ježiš, to preto ja som... 21 mínus. Koľko teraz tam mám? 78. Hej, ľudia. Ja som tam mal zlú streľbu. Ja som mal strieľať s tým samo. A ja som tam mal mať na Dimacho alebo niečo také. Alebo Dimako, neviem. No takže ideme na to. A prečo nemal ten počítač? Lebo som ho nedostal. Takže... nikto sa nepripojil. A break. Už ideme na to. Už sa ide na 3v3 rankedy. Títo už nasrožne zabanujú sniperku. Teda tento teda. Onyx. Kúkať, jak pokakáme, to bude. Dobre. Ešte, že nie. Sniper. Ale ja si mám nožík a toto. A keby nikto nemal jump pad, práve on ho má, tak musíte ísť takto tu. Počkej, čo tam je? Tam je nejaký druhý Onyx. Oh no!
Hej! Kde si? Ty kokos. Ja mám zrejme... Yes, bol! Ale však to mám správne, nie? To má byť. Takto. Či tak je to úplne najhoršie. Naozaj. Takto. Ty kokos. Hej, kamo. Tak. No, a na tým je jeden kúsok jump padu. Kamo! Dobre, asi na návrh. On sa... Kde si? Tu si, ty parchant. On sa sem odpaluje. Počúvajte. Pán zmenil draky, pán zmenil, neviem čo. Pán zmenil taktiku. Jop. Na čom hraje? Na talafáču. Už sa odpalujeme zase sem. Ty jeden parchant. Yes! Kámo. 3-2. No. Pán ide takto. On ma trafil. Yep. Kámo, zatiaľ vyhrávam. Ty jeden parchát. Nice. Dostávame plusové bodíky. Tak toto bolo fakt, že dobre. Inak dostali ste niekto z RPGčkom, že ste išli do nemocnice? Alebo že vás zastrelili trošku, alebo také niečo, že vás píchli, alebo tak. To radšej nebudem hovoriť. Kámo, sa mi YouTube neblúkne, že som takéto veci hovoril. A už ideme na to, čože tu je nejaký D4RK 67 67 a je tu Kasar Build a je tu ešte Rivals 1, 2, 3
Čara 2, 3. Ja som si to zabudol dať na tú lekárničku. Ale ja keď si kúpim tej karamby a všetkých budem porážať. Ako taký ruský youtuber. Lebo si kúpil karamby, jednu peničku a bol najlepší. Čo? Brúk? Neviem čo. Ne! Prosím. To je on. Ja som tu proste našol známeho youtubera. A neviem, či to je youtuber naozaj. A tuto je tiež kúsok jumperu na tejto mape. Samozrejme tuto. Alebo na tomto. To je on. To je on. Není. Tak nič. Alebo viete čo? Zahrajem si dneska niečo iné. No tak ja to pohľadám nejakú hru.